Ahojte, dnes si ukážeme, ako vytvoriť efekt svetlo. Máme 3 rôzne druhy svetla. Spotlight, Surface Light a Point Light. Všetky 3 si ukážeme. Najskôr si spravím nejaký taký priestor, na ktorom budeme vidieť, ako ktoré svetlo vlastne svieti. Poďme na to. Dáme si efekty a klikneme ako prvé Point Light. Už sa nám tu objavilo v Exploreri, ale nikde ho nevidíme, ani teda nevidíme jeho pozíciu, takže toto Point Light musí mať nejakého rodiča. Takže mu nejakého vytvoríme. OK, takže tu mám nejakého rodiča, nazvem ho nejak, takže si na to kliknem a kliknem na F2. Dám svetlo doňho, do rodiča a už je okolo neho to svetlo. OK, čo teraz? Máme tu Point Light a zatiaľ to nevyzerá, že by sa niečo dialo. Takže keď dám brightness trošku vyššiu, aby sme videli, že tu naozaj niečo svieti, tak si môžeme všimnúť, že už nejaké svetlo dopadá. No a to je teda tá svietivosť, ktorú môžeme ovplyvniť v Point Light. Môžeme mu nastaviť aj rôznu farbu, môžeme mu ho vypnúť a zapnúť. Môžeme nastaviť aj vlastne dosah, kde chceme, aby svietilo. Takže keď je napríklad takýto veľký dosah 33, tak trošku tu úplne nefunguje fyzika, lebo teda dosvieti aj za stenu. Áno, ako keby tam tá stena vôbec nebola. Pričom to je trochu ako keby blbosť, ale je to tak. No a vieme tu teda nastaviť si range. Teraz ho dám trošku menší, lebo je to dosť veľké. Tak. A taktiež, keď sa pozrieme, tak to svetlo je vlastne v tomto objekte. Keď na ňo klikneme, tak teda vidíme okolo neho také sféry, také kružnice. No a môžeme vypnúť a zapnúť tieň. Hej, takže už teraz napríklad hádže tieň tento Shadows a nemusí hádzať tieň. Čo je ešte dôležité, aby vám hádzal tieň, tak musíte ísť do Lighting a nastaviť si tú technológiu ako Future. Hneď predefinovať technológia Shadow Map a tu keď máte, tak vám to bude aj inak svietiť. Teraz táto Shadow Map, či aká to bola mapa? Pozrieme sa. Shadow Map, áno. Takže táto Shadow Map vám bude svietiť tak, že nie je to úplne realistické, že teda máme tu stred a aj tak nám dosiahne to svetlo až sem nakoniec takej istej veľkosti ako okolo stredu, hej. A tým pádom, keď napríklad hýbeme s týmto svetlom, tak moc sa nemení tá jeho veľkosť, ten jeho dosah. Mení sa veľmi, veľmi malinko. Ak tam dáme Future, tak sa už mení tak nejak prirodzenejšie. Teda ak by sme boli úplne blízko, tak má ten najväčšiu kružnicu, vtedy to platí. A ak s ním pohneme ďalej, tak vlastne tá kružnica je oveľa menšia. Tak, kde dosvietí oproti tomu, čo ukazuje. No a teda, aby sme videli tieň, ktorý hádže napríklad táto gula, tak musíme mať nastavené Future, lebo ak máme nastavený Shadow Map, tak tam nie je žiadny tieň. Áno, vidíme iba túto dole tieň, ale to nie je tieň z tohto nášho efektu svetla, to je tieň zo slnka. Takže keď si dáme Future, tak vidíme aj tieň zo slnka a aj tieň z tohto nášho svetla. OK, čo tam môžeme ďalej nastaviť? Takže to boli tie tiene, no a potom už iba meno nášho efektu a meno rodiča. Aby som si to upratala, tak dám tento Point Light do zložky Light Effect. Poďme vytvoriť ďalšie svetlo. Spravím to teraz tak, že kliknem na Point Light, dám Ctrl+D, naduplikuje sa mi. Toto pohnem trošku doprava, kliknem na ňo, túto vymažem Point Light a teraz na tomto, keď držím myšku, tak tu vidím také plusko, na to kliknem a dám tam Surface Light. Takže nejaké povrchové svetlo a taktiež ho premenujem. Tak, keď si kliknem na efekt svetla, tak hneď môžeme vidieť, že vlastne sa otočilo takto, že sem svieti, preto my nevidíme na tejto doske, ako svieti a môžeme ho otočiť dvoma typmi. Buď ho môžeme otočiť pomocou tohto face, kam teda on má mať namierené, takže teraz tu máme front, takže chceme doľava, tak dáme left. Môžeme to teda takto meniť, bottom je dole a tak ďalej, ale ak ho chceme zmeniť inak, tak sa dá zmeniť aj tak, že vlastne klikneme na toho jeho rodiča a dáme rotovať. A tak ho môžeme narotovať tam, kam chceme. Napríklad takto. V čom je toto Surface Light zaujímavé? Takže toto svetlo, ak si dáme teraz ten uhol, tak ho môžeme zväčšovať a zmenšovať. Keď je najmenšie, tak vlastne je presne taká istá táto plocha, ako je toto naše zobrazenie. No a teda podľa toho, kam fejsuje, teraz fejsuje na túto stranu sa tvári, tak vlastne bude vidieť tam presne tento ako keby obdĺžniček.
No a tento Surface Light je zaujímavý v tom, že ak na neho klikneme a vlastne klikneme na toho rodiča a scalujeme ho, tak sa nám zmení aj to, ako vyzerá tá plocha toho nášho osvetlenia. Teda napríklad môže vyzerať takto, celá tá plocha. A teraz môžeme zmeniť tú plochu, teda alebo ten uhol pomocou tohto, pomocou angle. Môžeme zmeniť jeho svietivosť, farbu, no a potom ho môžeme vypnúť a zapnúť a môžeme ešte zmeniť jeho dosah. Takže keď si dáme teraz veľký dosah, tak si môžeme všimnúť, že teraz vlastne aj on dosvietí až na stenu, podobne ako toto naše svetlo point light, ktoré tiež, ak malo veľký range, tak dosvietilo na druhú stranu. Ale teraz už, keď si ho zapneme, tak už nedosvietí. Totižto my sme ešte niečo zmenili v tom point lighte. A to, že my sme tam dali shadows. A keď ich vypneme, tak vtedy nám to dosvietí na druhú stranu. A keď to zapneme, tak už to nedosvietí na druhú stranu. No a toto isté presne funguje aj pri tom Surface Light, takže ak nechceme, aby to dosvietilo na druhú stranu, tak môžeme zapnúť shadows, už to nedosvietí na druhú stranu a vidíme aj tieň tejto gule. Takže vlastne aj o tom znamenajú tie shadowy. Ak chcete, aby to bolo také neprirodzené, vypnete shadowy a bude to ukazovať na druhú stranu. Inak okrem toho, že teda sa mení ako keby tá plocha podľa toho, ako meníme my ten rodičovský objekt, tak ak by sme mali rodičovský objekt, teraz toto naduplikujem, trošku si to pohnem dole, a rodičovský objekt ja zmením jeho shape, jeho tvar, namiesto blok tam dám napríklad ball, tak by sme teraz si mysleli, že tam asi bude gulička. Ale gulička to nebude, bude to vlastne stále iba kváder. Aj keby sme úplne celé nové vytvorili, novú časť, napríklad sféru teda, a dám jej ten Surface Light a nastavím to, aby to ukazovalo doľava, tak vlastne stále vidíme, že neukazuje ako keby do guličky, ale ukazuje nám štvorec. Aj tuto je to vidieť, áno, je tam štvorec. Takže gula to není. Vždycky to bude teda nejakého obdĺžnikového tvaru. Nebude to trojuholník ani gula, bude to proste vždy nejaký obdĺžnik alebo štvorec. Inak ak chcete vytvoriť presný štvorec, tak pomocou kvadra je to celkom ťažké vytvoriť presný štvorec, tak si môžete zapnúť gulu a tá vlastne ukazuje presný štvorec. Ako posledné svetlo si dáme Surface Light, Point Light a takže nám chýba ešte Spotlight. Takže znova si toto naduplikujem, presuniem ho sem, premenujem ho, odstraním jeho dieťa a pridám tam Spotlight. Takže hneď, podobne ako Surface Light nám to ukazuje teraz na túto stranu, podobne ako Surface Light to môžeme premeniť takto, aby nám to ukázalo doľava. No a jediný rozdiel je v tom, že vlastne teraz, keď si dáme nejaký uhol, dajme si napríklad tak vlastne podľa toho, ako my meníme túto našu základňu, tak sa nám vôbec nemení tvar toho svetla. Áno, stále je to také isté veľké. Takže ten Surface Light sa nám mení tvar, ale pri Spotlighte sa nám tvar svetla nemení. Je stále také isté. Ten jeho dosah je stále rovnaký, ten sa nemení. Takže jedine, ako môžeme Spotlight meniť, je pomocou nastavení uhla. To máme veľmi široké, u nás zase úplne maličké. Pomocou svietivosti, pomocou farby rôznej. Takú farbu ešte nemám, dobre. Môžeme ho vypnúť a zapnúť. Teda face, range, to je kde bude dosahovať. Takže teraz samozrejme bude dosahovať, môžeme nastaviť až sem. Pokiaľ dosahuje až sem, tak sem bude svietiť. Ak by sme samozrejme mali ten range niekde menší, napríklad takýto, tak nedosvieti. Ak by sme chceli, aby dosvietil presne na tú druhú stenu, tak vlastne taký range presne na tú stenu. Ak chceme, aby trošku od tej steny, tak dáme trošku menší a už nebude dosvieťovať. Takže dosvieti nám svetlo len tam, kde máme tento range. Samozrejme, čím vedáme range väčší a potom ak zväčšujeme angle, tak sa nám to zmenšuje ten range. OK, a ešte samozrejme dôležité je, aby to vyzeralo prirodzene, tak teraz máme nastavený ten range napríklad takto a dosvieti nám to sem, takže už všetci vieme, ako to zmeníme, aby to vyzeralo prirodzene, musíme zapnúť shadowy. A vtedy uvidíme shadow aj na tejto guli. Teraz to vyzerá, keby tam nebola, ale to kvôli tomu, že to troška inak svieti. Takže je to vidieť, je tam tá gula, je tam ten tieň, ale môžeme ho aj kľudne aj vidieť o to, aký efekt chceme vyvolať. Takže to boli 3 rôzne osvetlenia, ktoré sme si pozreli. Sú to 3 rôzne typy a každý funguje trošku inak. Dúfam, že som vám to lepšie osvetlila. A vidíme sa určite v ďalšom videu. Lajkujte, odoberajte a komentujte. Majte sa!